Máme kurací stejčík ala my dvaja. A rovno poďme na suroviny. Kuracie prsia, sherry paradajky, balkánsky alebo feta sír, baby mozzarella, ťažký chlieb alebo klasický chlieb, balzamiko, olivový olej, šalotka, avokádo, limetka a cesnak. Začneme s tým, že si spracujeme naše kuracie prsíčka. No, začneme tým, že do mäska dáme koreň a sol, olivový olej, pukni si 2 cesnačiky. Čo tam troška frkní nášho balzamikového octika. 2, 3, 4. Nakrájať bazálku, pridať do mäsa. Dáme feta, sír na nejaké kocky, alebo balkánsky sír v našom prípade. Jak hovorí Cezár, kocky sú hodené. Mozzarelky si dáme teraz ako na polky. Samozrejme, že ideme dať korenie do toho. Ideme si teraz pripraviť avokádo. Easy peasy. Netrafte si do ruky. Toto. Ideš takto troška z uhla. Balzamíka pridáme. Pepper. Áno, idem tak. Limete. Limete. Šalotku na polovicu a budeme to opekať spolu s našim mäskom. A zároveň sa šupka ochráni pred tým, aby to zhorelo. Fire starta funguje. Nakrájanú šalotku pridáme. Má to tie svoje také čierničké záležitosti, ale to dodáva chuť. Mäsko je krásne lačné, a ideme krajať. Pridáš rajčiny všetkého typu. Bum. Sol, korenie, pačita. Bazálku má a hodinu tam celosti, Peter? Samozrejme. Toto je starý hrankaper, už vie čo aj ako. Ja idem nakrájať tú šalotku, očistiť ho. Avokáde. Tak. Treba použiť fantáziu hlavne. Šalotku. Šalotku? Dobre. Použijeme feta sír a našu baby mozzarellu. Následne dáme troška baby mozzarella, dáme iba po lyžičke. Keďže máme toto nachystané, pôjde na radu naše mäsko. To je tá hviezda programu. Ľudia Boží, na 100%. Je leto, je teplo, toto jedlo vás absolútne uspokojí k tomu, aby ste boli najedení v spokojnosti.